Ahojte. Mám síce rímičku, ale dnes máme pre vás veľkú dátovú novinku a preto som sa rozhodol rovno k tomu natočiť video. Pred pár týždňami sme sa vás pýtali, či by ste mali záujem o pridanie hľadanosti z Google Ads do Marketing Mineru. Takmer 74% z vás zvolilo, že by malo záujem nielen o Marketing Miner hľadanosti, ale aj o možnosť výberu hľadanosti z Google Ads. Rozhodli sme sa vás vyslyšať a do reportov sme pridali možnosť výberu aj Google Ads hľadanosti. Stačí prejsť na tlačidlo Vytvoriť report, zvoliť hľadanosť kľúčových slov, kde vám vyskočí Select box, kde si môžete zvoliť Marketing Miner hľadanosť, ktorá stojí 3 kredity za kľúčové slovo, alebo Google Ads hľadanosť, ktorá stojí 2000 kreditov za report plus 10 kreditov za kľúčové slovo. Zvolím teda Google Ads hľadanosť, prejdem na ďalší krok, kde vložím jednotlivé kľúčové slová, naimportujem tie dáta, dám ich spracovať a keď sa mi report spracuje, tak vo výstupe uvidím stĺpec Google Search Volume Google Ads v prípade, že som zvolil Google Ads. V prípade, že zvolíte Marketing Miner, uvidíte tu MM. Pripravili sme k tomu aj komplexný článok, kde nájdete podrobnejšie informácie. Pevne verím, že sa vám táto novinka bude páčiť.